Piatok 9. decembra sa zišli na vianočnom večierku v kultúrno-osvetovom centre predstavitelia manažmentu a zamestnanci spoločnosti Eisman Automotive Slovensko. Účastníkov podujatia vítal sviatočne vyzdobený areál Holíckeho zámku i hostiteľky v podobe anielov. Prítomných návštevníkov i pozvaných hostí privítal riaditeľ spoločnosti Klaus Beš. Nielen v rodnej nemčine, ale tiež v jazyku slovenskom. Milé kolegyne a kolegovia, vážení hostia, vám, ako aj vašim rodinám a príbuzným, prajem veselé Vianoce a zdravie v novom roku. Pozvanie na firemné podujatie prijalo viacere hostí, menovite riaditeľ Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Senici Ján Kovár s manželkou i predstavitelia mesta Holíč, primátor a jeho zástupca. Najprv chcem poďakovať za pozvanie na tento váš vianočný večerok. Veľmi pekne ďakujem, pán riaditeľ. A chcem vám zaželať nielen mene svojom, ale všetkých Holíčanov, aby ste si ten večerok dnes užili a v predvečer tých vianočných sviatkov, aby ste sa na ne naladili. A keď už toho, jak mi hovoril pán riaditeľ, 21. či 2. budete končiť, tak aby ste ozaj zabudli na tú firmu na chvíľu a užívali si v tom kruhu svojich najbližších tie najkrajšie sviatky v roku. A do toho nového roku želám, aby ste vykročili tou správnou nohou, aby všetky tie projekty, o ktorých mi pán riaditeľ pred chvíľou hovoril, boli minimálne úspešné, tak ako v tých ostatných rokoch. Oficiálnu časť vystriedala voľná zábava. Až do polnoci mali účastníci večierku príležitosť spoločne sa porozprávať, utužiť priateľstvá či zabaviť sa pri pesničkách na tanečnom parkete.